Trnavu navštívil veľvyslanec Čínskej ľudovej republiky na Slovensku. Privítali ho zástupcovia mesta na čele s primátorom Petrom Bročkom a viceprimátormi. Počas krátkeho stretnutia diskutovali o vzájomnej spolupráci a posilnení vzťahov. Kanceláriu správy pohrebísk od 1. júna zriadili na svojom pôvodnom mieste na cintoríne na Kamennej ceste 1. Z dôvodu požiadaviek od občanov a zefektívnenia práce upravili úradné hodiny. Kancelária vybavuje vstup do pohrebísk, prenajmy obradnej miestnosti, nájomné zmluvy na hrobové miesta, výkopy hrobov a prideľuje termíny pohrebu, respektíve poslednej rozlúčky pred kremáciou. V kancelárii môžete platiť v hotovosti, prípadne bankovým prevodom na základe vystavenej faktúry. Bezhotovostnú platbu, teda platbu kartou, naďalej uprednostňujú. Telefónne číslo kancelárie správy pohrebísk je 0915 972 311. Správcu pohrebísk môžete kontaktovať na čísle 0918 800 448. Mesto v spolupráci s obchodným centrom na ulici Ferka Urbánka a ďalšími partnermi spúšťa od 16. do 31. júla charitatívnu zbierku s názvom Bicykel do každej rodiny. Počas najsilnejšieho obdobia pandémie ju zastavili, no v tomto čase opäť pokračuje. Zbierka je na prízemí obchodného centra v pracovných dňoch od 15. do 20. hodiny a počas víkendov od 10. do 18. hodiny. Ak vlastníte starší či nepoužívaný bicykel, kolobežku alebo trojkolku, môžete ich darovať rodinám, ktoré si ich kúpu nemôžu dovoliť.